kto je Ježiš Kristus. Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude hladovať, a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Ale povedal som vám, že ste ma videli a predsa neveríte. Všetko, čo mi dáva Otec, príde ku mne a toho, kto prichádza ku mne, nikdy nevyženiem. Lebo som zostúpil z neba nie preto, aby som plnil svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A toto je vôľa toho, ktorý ma poslal, aby som nestratil nič z toho, čo mi dal, ale aby som to vzkriesil v posledný deň. Lebo toto je vôľa môjho Otca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal večný život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Ján 6, 35 až 40. Ja som svetlo sveta. A Ježiš im znova hovoril, ja som svetlo sveta. Kto ma nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. Ján 8, 12. Ja som dvere k ovciam. Veru, veru, hovorím vám, ja som dvere k ovciam. Všetci, čo prišli predo mnou, sú zlodeji a zbojníci, ale ovce ich nepočúvali. Ja som dvere. Kto vojde cezo mňa, bude spasený, bude vchádzať i vychádzať a nájde pastvu. Zlodej prichádza, len aby kradol, zabíjal a ničil. Ja som prišiel, aby mali život a mali ho v hojnosti. Ján 10, 7 až 10. Ja som dobrý pastier. Dobrý pastier položí svoj život za ovce. Ten, kto je nádenník a nie pastier, komu ovce nepatria, vidí prichádzať vlka, opúšťa ovce a uteká. A vlk ich uchvacuje a rozháňa. Uteká, lebo je nádenník a nezáleží mu na ovciach. Ja som dobrý pastier. Poznám svoje a moje poznajú mňa, tak ako Otec pozná mňa a ja poznám Otca. A svoj život kladiem za ovce. Ján 10, 11 až 15. Ja som vzkriesenie a život. Ježiš jej povedal, ja som vzkriesenie a život. Kto verí vo mňa, aj keď zomrie, bude žiť, a každý, kto žije a verí vo mňa, nikdy nezomrie. Veríš tomu? Ján 11, 25 až 26. Ja som cesta, pravda a život. Ježiš mu povedal, ja som cesta, pravda a život. Nikto nepríde k Otcovi iba cezo mňa. Keby ste poznali mňa, poznali by ste aj môjho Otca. Odteraz ho už poznáte a videli ste ho. Ján 14, 6 až 7. Ja som pravý vinič.